Jo, Vojtěch tady společně s Rest Poveret zahodil škrečka do potoka. Mají Samakára V2 Rest. Tohle je série, kdy Rest hraje se žolíkem Maj Samakár, tuším, ani nevím už od kdy. Myslel jsem si, že od nového roku 2024, ale teďka je nový rok 2025, furt to hrají. Asi to ještě nepřešli, nevím. Ale jo, tohle to vždycky bývá zajímavé. Tady tahle hra je hodně zabugovaná, plus videa na oficiálním kanále Respovedet jsou vždycky hezky zeditované. Takže půjdeme se na to podívat, jak jim to půjde schválně. Co zažijou? Kde si odjebal všetky šipky, mi povedz. Neviem hrať na gitare, Žolo. Som pán, ty kokot. Leda hovno. No poď, kurva, čo robíš? Tá sekera ma jebe. Počkaj, kurva. Kurva! Dívaj sa, ona ma drgá, aha. No, Vidíš to? všetko. Cítiš to? Cítim, no. Si si prdol, že? Bugy, Je. A bugy. zas. Počkaj. Ticho, strieľam. Je po ňom. Nice. Jednička. Jak sa povie nožík? Ty, to je Ty jelen? kokot. Čo si tu vyhodil, ty prijebaný, sirky? Puz ma. Čo? Tam není knife. Šéf, potrebuj pomoci, kúpil som si Dreamwell a kúkam na složenie, že 2% výťažek akože extrakt z čoho? Ze šťavy z kokota? Ja mám čiernu obrazovku, Rest. Hýbem sa? Vidíš ma? Neviem, kde si. Ticho? On ten mulťák myslím Kde ani si? není Dobre, oficiální, pozor, na že? teba. A mám tu, aha, som vedľa teba. Vidíš Kde ma? som? Ja mám čiernu obrazovku. Kúkaš sa do hora, ty kokot! Pozri sa pred seba! Jsou někde Ty ty, jebla jo, kuma, retardovaná. v černotě. Tu je posled, idem asi na ten posled. Však som ti to hovoril. Žolo, fakt si myslíš, že teba niekto počúva? Žiješ normálne v ilúzii ako kokot. A čo máme robiť teraz? Však kúkaj ďalekohľadom, kúkaj sa s koupom, že náhodou niečo nevidíš. Hľadáš niečo väčšie, ako je zajac. Aha, našiel niekde. Tam sa kúkal takto. Pozri sa, keď tam sa kúka, nie? Kde? Ty máš skoup! Ja nemám! Počkaj, je to ono, alebo není? Za stromom tam taká... Chápeš? Mám ho. Že potrebuje pivo. Počkaj, vieš, čo sa stalo? Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Idem si teraz prejedlo, vieš? A mal som na výber, že buď si berem polievku, alebo si zoberiem rýžu s lososom spraveným, vieš? No a prídem a ja mám stále doma jednu myš, ktorú krmím, vieš? Som sa s ňou dohodol, že budem dávať nájsť, ona mi nebude hrísť káble. Tak som si položil tú rýžu s tým lososom vedľa mikrovlnky, prídem a oberízené celé, chápeš? Znělo vám to jako A výmysl, to už jsem slyšel. ale kde pak pravda? Môžem to dojesť, myslíš? A teba by som nechcel mať ako keby som žena. Neviem, a teba no. mať frajera. Čo? Prečo? Lebo si kokot. Jediné, čo som spravil zlé zvieraťu, je, že som hodil škrečka do potoka, chápeš? A asi bol v piči z toho, že od radiátoru, Prežil jak mu to. bolo teplúčko dobré jak kokot, tak zrazu letel vzduchom do dvojstupňovej vody, ale vybehol na kraj, láhol si tam do trávy a dýchčal. A čakal, kým ho príde zachrániť. No. To už Sa upřímně. strašne, on mi zabil škrechkyču, alebo škrečicu. Čo robiť? Robíš, ty škrekica. A jak by si povedal škrečkový žene? Škrečka. Škrekovica? A ty nechceš frajerku, či čo? Nenašiel som tú právu, Žolo. Keď príde, ktorá mi roztopí dušu, kamaráde, tak Ale Ľudia, jak má chápeš to? prísť, keď si zavretý celý čas doma? to je druhá Posilke, vec. ty kokot. Vidíš to? To je druhá vec. Poďme sporu do baru, ja ti nejak... Haha, tak no, určite. Žolo, to určite. Ty budeš mať kedy svadbu, Žolko? Jak to si vlastne so Sojkou? 2 roky. Ty kokot. Jak to ušlo, čo? Si proste zo žumpičky preskočil na Sojku. Á, povedz mu Ty niečo. skoko je priebaný. Zober tú pušku, zastrelme ho. Žolo, vyťahni tú pušku. Nie to prebité, náboj. Kde je? Zober tú zbraň, uteká preč. Počkaj, stoj. Zober tú Náboj. zbraň, do piči. Máš niečo v ruke, ty priebaný. Viem. Rýchlo, Rest už uteká. Máš ho? Od kdy jsou tam snajperky? A má to! Je to pořád Maj Samakár? Nebo to je nějaký nový Maj Samakár? Maj Samakár V2? To není jináčí hra, ne? Nedal. To nehovorí, že to spravili vašami vyjebanci. To Oni tak mysleli, nevymyslel, ty byli, kokot. měli vyvíjet nějakou novou hru. Touken má takéto chuťky, ja nechápem. Doma ženu a dieťa a uhorkové poháre trtka. Však prečo by sa nedal vytrtkať pohár, ty priebaný, tak som to myslel. Odjebeš víčko a vyválaš uhorky, a čo?
Nedá sa to, ty kokot? Nie, že by som to spravil, alebo niekto by to robil. To hádam, dúfam, že nie. Že dúfam, že nikto taký kokot, ale prečo by to nedalo spraviť? Cháni, fakt som nemal nikdy cikulu v žiadnej fláške ani v ničom podobnom. Nikdy. No nevadí. Tak nevadí, keď tam príde update, tak budeme hľadať medveďa a budeme pokračovať. Hey there! Let's go! Ten náhlas strašne. Jaký som krpatý. A Čo je? tady tahle hra. Kolik má ten rest v reálu centimetru? Má nějak 160, ne? Gotcha! Jež ten kokot! 220 squats quickly! One, two, Jak to funguje? To? three. Počkaj, čo? 1, 2, 3, 5, 9. Čomu to bude ale kód? Myslím, že to otočil, no. Čistko od ruky. Neumierať za vôbec. Tak si sadni, kurva. No, Nevím. To piče, som vonku? To bolo ľahké ako kokot. Dáreček, ten. Come here. What if I turn the exhaust hood off? Ha! Stop! Gotcha! This is the To je third time pičovina, already. drahý. Že v skutočnosti? By ma nikdy nechytili, chápeš? By som letel a kokot cez bol by som skočil. Toto je najpličkia hra, ktorú som kedy videl. Idem sem. Jsem ji ještě nehrál, tohle hru. Nič. Je hodně To populární čo ako? teďka. To je piči. Čo niečo sa smete, presne tak by som vás vyfackal ja. Keby sa stretneme. Vybehnem von a plesknem ti facku, kamarát. Dobre? Ešte chvíľku to budeš hrať a odpracuješ v tej hre viac, jak si kedy odpracoval za celý svoj život. Čo? Don't move! Skoro Dobre, tak. najskôr chytím kvetinu, skurvená. Something's pressing. I will go to the toilet. Tyjo, cože? Tam je klíč? Hustý. I need to hide somewhere. Jak dám tam tú skurvenú kvetinu? Is it just me? Or... I probably imagine it. Imagine. Vaření. Na piča ma videla. Vypínam to do piče. Musel by som niekomu najebať na nos, keby hrám ďalej. Zajtra pokračujem o 8. OK, no co si myslíte o tomhle videjku? Za mě docela dobrý. My Summer Car překvapilo mě, že jsme tam měli i ten Schoolboy Runaway, nebo jak se jmenuje. To je takový vtipný. Ten Schoolboy Runaway, to ve skutečnosti jsem o tom věděl už, když se to hrálo masivně v Rusku, tuším to bylo. Ale teďka už se to hraje jako ve velkém i tady, no. Je to docela hustý. Je to něco, jako když se myslím v Koreji, když se v Koreji hrál Minecraft speedrun, tak jak časem se to dostalo i semka, no. Zajímavý to je. Každopádně tak zahodil škrečka do potoka My Summer Car V2 Rest, koukněte originál v popisku. Za mě dobrý videjko, hezky editovaný a tak mějte se. Čau, čau.